Čaute ľudia, dneska budeme... Prepačte. Čaute ľudia, dneska budeme hrať Brookhaven. Budeme hrať ako Brookhaven. Skúsime si tam nájsť, ako ja si to hovorím vám, ale skúsim tam nájsť nejaké tajné skríše nové, keď sa mi podaria. Dúfam, že sa mi podaria. A keď bude dobre, tak bude dobre. Nezabudnite dať like a odber. Pripájame sa tuto do Brookhavena. Takto. Prvé, kde pôjdeme, je toto asi. Tu by som potreboval tohoto koňa. Tak, pôjdeme na neho. Tak. Prečo nejde? No choď. Tak a ideme tuto. Hospital. Po slovensky nemocnica. Pôjdeme tuto. Toto už asi viete. Prečo nejde? Dobre. Takto. Takto. Pôjdeme tuto. Tu hneď. Asi zapneme toto. Dobre. Teraz pôjdeme tuto. Tak, dobre. Tak. Ach, nie, počkaj. Dobre. Nejde to tu tak. Musíme takto skákať. Teraz skúsim ísť takto. No, takťok. To som nechcel povedať. Takto. Pôjdem tuto. Tak. Pôjdem dole. Keď to tam bude. Aha, je to tu. Túto knihu zobereme. A dáme ju hneď tuto. Nie tuto. Kde to už je? Som zabudol. Múzeum. Kde je múzeum? Toto asi nie je múzeum. A kde je múzeum? Ach bože. Asi toto či kde? Nie, toto nie. Takto. Či kde? Kde je múzeum? Tak kde išlo múzeum? Tak ho neviem nájsť. Kde je múzeum? Nie, tam není. Ani tu. Tak kde je múzeum? Ale fakt, kde je múzeum? To neviem nájsť múzeum. Dobre, keď nevieme, tak bohužiaľ. Nevadí. No, pôjdem tuto a ukážem vám ešte toto. Počkajte, keď o tom viete. Nie toto. Poďme tu. Takto, dáme reset a bum. A bum. Sme kamera. Nie sme kamera. Dobre. Dáme si to. Vyletel. Dáme si dom. Mám takéto aj veci. Takto. Ale sú dobré.
Ach, bože môj. Bože. Poďme tuto. Tak. Tu, kde je to? Sem tu hentam. No, jaký dom. Čakaj. Ja ho nájdem. Aha, tento. Keď máme tento dom, pôjdeme takto. A nie, počkajte, ja pôjdem takto lepšie. Tak. A tuto, či kde to je? Kde to je? Neviem, kde je zasa. Aha, tu. Dobre. Je otvorené, dobre. Zatvoríme. Sme dole? Nie sme dole. Teraz sme dole. No, kde je tá karta? Dobre, pôjdeme tuto. Tak. A tuto. A tu máme hackerské spôsoby. Fakt, na čo to používam. Tak. Dobre, môžem chodiť za stenou, pred stenou. Jak sa dá, hoci jak. Sú pod mapou. Tak, dobre. Ach, bože môj, zasa. Tak. Pôjdeme tuto takto. A skúsime takomu vykradnúť toto. To je jeho meno. Dúfam, že to nie je nejaký hacker. No ešte dobre. Není. No, dáme si bombu, toto dáme preč. Dáme bombu. No dobre. A ideme. Na komu vykradnúť dom. Nepôjdeme takto. Fly super. Je. Fly super si vypneme. Čiže som nehovoril. Ach bože. Tak sa zapneme. Tak späť. Tak.
Dobre. Nájdeme. Skúsime dať čo toto. Čakajte, takto. Takto. Follow me. Nejde to. Alebo tak čo skúsim. Flíme. Nejde to preskenovať. Bohužiaľ. No a takto dajte like a odber. Čaute.